Ľudia, moje meno je Fifa, ja vás zdravím pri ďalšom videu. Dneska mám tu pre vás pripravený, sorry, som chorý, mám tu pre vás pripravený tak, styl jen tak. Takže, prvá otázka, máš nejaké domáce zviera? No takže, mal som, tak mali sme psa, Vlašiaka, toho nám ukradli cigáni. Potom sme mali tiež psa, toho nám neukradli cigáni, to sme dali jednej starej žene, ktorá žije sama. A teraz máme domáce zvieratko horča. Dobre, takže druhom vymenujem 3 veci, ktoré sú blízko teba. Takže vankúš, plachta, stena a postel. Aké je práve teraz počasie? No, tak podľa mňa o 4:00 zapadá slnko. A ináč je čistá obloha. Dobre, no. Šoféruješ? Nešoférujem už ďalej, neviem ti dá otázku. O koľkej si dneska vstávala? Vstával? Dneska som vstával asi o takej 7:30. Kedy si sa naposledy sprchoval? Prevčerom. Či? Áno, prevčerom. Posledný film, ktorý si videl? Takže dneska ráno som pozeral som Disney Channel, viete, a tam chodia samé filmy, takže tu máme 8. otázka. Posledná SMS správa. SMS správa, že som dostal, bolo od Mirejca. Asi tak. Keď neviete, kto je Mirejc, tak si kliknite, tak vám dám do popisku jeho kanál. Dám do popisku jeho kanál Gamerstudio.sk. Aké je tvoje vyzváňanie? Takže moje vyznávanie je jedna pesnička Avicii Wake Up. Wake Up Me. Takže 10. otázka. Už si niekedy bol v inej zemi? No, takže to vám môžem rovno napísať básenko, kde som bol. Bol som v Chorvátsku, Rakúsku, Nemecku, Taliansku, Švajčiarsku. Kde som ešte bol? Neviem, čo som spomínal. Česku, Maďarsku a tak ďalej. Máš rád sushi? Fuj, nus. Nikdy raz som ochutnal. No rybu milujem, ale to je proste surová ryba a v tom je zelenina. Kde nakupuješ jedlo? No, takže moja mama chodí do Jednoty, toto čo máme nedine, a ja najradšej chodím do Teska, kde sú šťavnaté anglické rožky, pizza, iced tea. Tam mám ako berci. Dobre. Už si niekedy, je 13. otázka. Už si niekedy mal prášok na spanie? Prášok na spanie nepoužívam. Ja prášok na spanie nepoužívam a ja keď si láhnem do postele, tak chrápem ako divý. 14. otázka. Koľko máš súrodentu? To vám poviem 2 slová. 3 sestry. Dobre. Máš stolný počítač alebo notebook? Stolný? To je aký stolný? Neviem, či je to stolný počítač alebo notebook. Na stole mám notebook, ale stolný počítač je tam furt on je navrtaný do stola, tak taký nemám.
Koľko rokov bude... 16. otázka. Koľko rokov budeš mať budúci rok? Asi tých 13. Páčia sa ti kontaktné šošovky alebo okuliare? No, mňa mama nedovolila nosiť kontaktné šošovky a ja nosím okuliare. Hneď vám ich ukážem niečo. Nosím takéto okuliare, aby ste boli v pozore. Dám to za kameru, tak. Dobre. 18. otázka. Páči sa ti tvoja farba vlasov? No, dá sa. 19. otázka. Tvoje plány na dnešok. Takže, moje plány na dnešok. Takže. Zobudím sa. Takže takéto bol dnešok a poviem vám, čo chcem potom robiť. Takže, zobudil som sa. Pozeral som telku, išiel som doktorovi, došiel som domov, pozeral som telku, pozeral som telku, išiel do izby kúkať YouTube, najedol som sa YouTube a potom som išiel točiť. A potom teraz po točení asi pôjdem kúkať telku. Potom sa pôjdem napiť, potom pôjdem, a potom ostali idem kúkať telku a tak ešte večer. Tak vám to poviem. Všetko, čo robí kolik, povek 20. otázka. Kedy si poslednej dobe plakal? Asi teraz. Poďme ďalej. 21. otázka. Obľúbená pizza. Takže ja mám obľúbenú pizzu. Poviem vám aj zloženie. Takže cesto. Čo tam je? Pretlak paradajkový. Potom tam je šunka, kukurica a ryby, syr. Ešte ľúbim Hawaii, syrov, 4 druhy syra. A také slanina cibula. Hamburger versus cheeseburger. Takže ja jem obidve, ale musím uznať, že viete, ak sa hrali majstrovstvá sveta 2014 v Brazílii, jak bolo v finále, keď Nemci išli, ja som bol vtedy v Nemecku, pamätám, a bol som v Mekáči. A tam Mekáči mali španielský, nemecký a taliansky burger, čo bol taký veľký, ja som si dal španielsky. Takže by som dal hamburger. Dobre. 23. otázka. Už si niekedy bol hore celú noc? Áno, viete, my chodíme na lyžovačky ako celá celúčičká rodina. Niekedy aj s mojou najstaršou sestrou frajerom a raz asi pred rokom dvomi že bol večer a ten deň, čo bude, ráno o 6 sme mali odkázať. A ja večer neviem zaspať, lebo sa tak teším, že sám s ocinom idem na lyžovačku. A tej som nevedel zaspať. A poviem vám príbeh. Išiel som tam, lyžovali sme sa 3-4 hodinky a tá 5. hodinka nebola dokončená. Viete prečo? Lebo púšťal som sa z najvyššieho kousa, ktorý má asi meter, 1 km 900 metrov približne. Púšťal som sa polovici, nebudem to teraz prepočítavať, polovici. Ja som išiel, viete, a tam bol už taký rozpustenejší než taký práškový, takže sa tie lyže zarezávali do snehu
a neviem, nejaké každé 4 otáčky sme stáli, lebo sme boli unavení. Ja som nestál až do polovice a pri vleku stála jedna stará babka a ja som išiel ako tam, odbočil som, narazil som do nej kružnou kosťou, auto, potom som už nevedel iba rukou a potom som bol 3 týždne, 2, Dobre, to bolo všetko. Takže, 24. otázka. Aká je tvoja farba očí? Ja mám takú zelenomodrú, takú záhadnú zelenomodrú. To je všetko. A posledná otázka bude 25. Coca-Cola alebo Coca-Cola. Takže ja nepodporujem americký výrobok, čo je, neviem aký, neviem čo to obsahuje, podporujem slovensko-český výrobok, takže to je Coca-Cola. Like. Takže ja sa s vami lúčim a majte sa dobre a nebudete takí chorí jak ja. Čus.